Mexiko samotné je pre Colomana Sokola očarujúcou krajinou. Každodenne tu možno zažiť množstvo atrakcií a prekvapení na každom kroku. Napríklad Šišek milotes, to sú typické mexické vtáčky. Deťom na bavenia to kúpili, na ulici Indiánky to predávali. To boli naši mexickí prví priatelia. Po 60 rokoch sme v Mexiku hľadali a našli živé spomienky na Colomana Sokola. Do tejto dielne Carlosa Alvarada Langa často prichádzal Coloman Sokol a v rokoch 1937-1938 tu pracoval s mojím otcom, tiež výtvarníkom. Škola knižných umení v tom období ešte nemala vybudované dielne a nemali ani materiál, takže pracovali tu. To bol riaditeľ grafiky v Mexiku. Má odo mňa obrázok. On bol tak hodne moderný. Príjemný, taký tichý, jemný človek. El maestro Carlos Alvarado Lang y el maestro Coloman Sokol fueron compañeros en la escuela de artes del libro. Majster Carlos Alvarado Lang a Coloman Sokol boli priatelia na škole knižných umení a chodili tiež pracovať do školy San Carlos. Môj otec bol riaditeľom tej školy. Podnes sa tu zachovali niektoré práce Colomana Sokola, čo vyšli spod týchto strojov. Tenía que venir a trabajar y en estas máquinas es donde Sokol y mi padre trabajaban en esta máquina. Keď majster Sokol odišiel začiatkom 40. rokov z Mexika do New Yorku, môj otec s ním zostal v kontakte. Dopisovali si a keď odišiel po vojne do Československa, Sokol požiadal môjho otca, aby mu poslal nejaké rytiny, ktoré chcel dať do múzea. Que si le podía mandar unos grabados para que estuvieran en uno de los museos de Checoslovaquia. Do smrti môjho otca v roku 1961 udržiavali stály kontakt. Grafické oddelenie, ktoré Coloman Sokol koncom 30. rokov založil, žije a pokračuje až do dnešných dní a nadväzuje na odkaz jeho tvorby.